Takže ti je vás u môjho videa. Dneska by som chcela zareagovať na jedno video, skôr na jeden song. Toto nie je trošku normálne video, ktoré by som normálne robil. Už som robil jednu reakciu na jedno video, čo je od Jabaka. No, tak toto bude trošku random. Takže dúfam, že si video užijete a my ideme rovno na video. Ideme na to. Ten začiatok proste najlepší zo všetkých songov normálne. Pozrite si, proste to je najlepší song. To je proste funkite. Nemá aspoň normálny začiatok, proste, že tam je remix, dačo také, ale tu na už týka tok. To je akože divné fakt. Ja si musím ľahnuť normálne, pretože ja mám furt tú nehodu a furt točím videj. Dobre. Kto si? Kto si? Kto si ty? Kto si zasa ty? Kto ste? Čo je sakra toto? Čo je sakra toto? Ona má minigany, ona má 4 ruky. Ona je Slenderman alebo čo? Počkajte, ja si idem najprv pozrieť komentáře, že o čom sú. Prvý komentár. Tento človek, kto vytvoril tento song, plače, alebo má rád intro ten songu, je úžasný, proste úžasný, no on povedal. Daj ďalší komentár, ešte. Tento song, nemôžem sa hýbať. Je problémový, Gigas, slot, hviezda, to je ruiny siete. Gigas má akože, že má dobre. Tu nás sú nejakí Angličania. Najlepšia časť. A mne dal like. Čo sa čudujem. Kto mne dal like? To je ten tvorca. Ďakujem ti, bro, ale neviem, čo robí za tvorbu. A pokračujeme. Taký sa bojí. Koniec, ja to viem. To je už koniec, už nespieva. No to už nebude spievať. No, chcem sa vás teraz spýtať. Prečo? Ešte raz sa chcem spýtať jedného typka. Počkajte, to nám nejde. To nám idem napísať nič. Tak, to nás komentári. Tomuto typkovi Orimu ďakujem veľmi za
za to, že ma podporoval, že mi dal takúto odvahu, aby som to urobil. A budem rád, keď pôjdete aj na jeho kanál, volá sa ORII. Budete ho mať v popise, tam, počkajte, skopírujem. Tak. Budete ho mať v popise videa, takže potom choďte na jeho kanál a dajte mu odber. Lebo jeho cieľ je dostať 100 odberateľov a on má už cez 1100 pozretí. Je to Čech, ale mne to nevadí. Ja som Slovak a čo? Mám akože dobré videá a on ma dal za moderátora ešte. Takže ešte raz ti ďakujem, bro, že si ma podporil. Ešte ti ďakujem za to, že si ma odrobil moderátorom. A keď sleduješ toto video, no tak povedaj svojim kamarátom, že podporil som ťa a také. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Keď áno, no tak budem rád za like a odber. Pretože chcem dostať aspoň do tohto mesiaca aspoň 20 odberateľov a keď áno, no tak robím otázky o odpovedi, čož vy mi do komentárov napíšete nejakú otázku, aj keď to bude aj keby to bola plná blbosť, no tak ja by som na to odpovedal. Keď to bude sa týcať, no tak robím to, že mi dáte úkoly a ja ich musím splniť. Takže sa majte a čus.